Pacienti, som tu dnes, aby som s vami pohovorila o vašej chorobnej jednotke, ktorá sa nazýva pľucná fibróza. Tými najzákladnejšími príznakmi, nemusí to byť veľmi zložité, je horšia tolerancia fyzickej námahy. To znamená, vy zrazu zistíte, že máte problémy pri dlhšej chôdzi, že máte problémy pri chôdzi do schodov. Keď neprídete včas k nám, tá dýchavica sa ukáže pri bežných činnostiach v domácnosti, pri chodení po byte, pri varení a podobne. Čiže ponámahová dýchavica a druhý veľmi dôležitý príznak je pokašľavanie. Nemusí to byť suchý kašel, idúci prolongovane celý deň, eventuálne aj noc, ale aj zachvatovitý kašel môže byť charakteristický pre pľucnú fibrózu. S čím máme my, pľucní lekári, problémy, je to, že toto ochorenie je stále dominantou veku po 50-ke. A bohužiaľ my sme takí, že veľa vecí si povieme, toto prichádza s vekom, s tým nebudem nikoho zaťažovať. Mám už určité roky, to je úplne jasné a úplne prirodzené, že už nestačím. Tak tu vám chcem povedať, nie je to prirodzené. Nie je prirodzené ani postupná progredujúca dýchavica, ani pokašľavanie. Majte natoľko dôveru k svojim všeobecným lekárom alebo k svojim rodinným príslušníkom, že sa im s týmto zdôveríte. A to je práve o tej komunikácii. A verím, že toto bude ten prvý krok, kedy sa vy dostanete k tomu odborníkovi, ktorý začne vašu diagnostiku a liečbu. Čo sa týka pľucnej fibrózy, my vieme veľmi rýchlo diagnostikovať vtedy, keď prídete. Rýchlo diagnostikovať, správne nasadiť liečbu, ak je to štádium, keď ešte liečba zaberá. Čiže z mojej praxi ja vidím, že pacienti chodia vždy na popud, alebo skoro vždy na popud rodinných príslušníkov, ktorí viac vidia, že ich milovaný nejakým spôsobom stráca nad svojim zdravotným stavom kontrolu. Čiže ponámahová dýchavica, kašel nie sú v poriadku u nikoho po 50-ke. Prosím vás pekne, sme tu pľucní lekári pre vás. Áno, hovorí sa, že najprv pacient má navštíviť svojho obvodného lekára. Dnešná doba je taká, že niekedy sa k tomu obvodnému lekárovi neviete dostať z rôznych príčin. Ale verím, že sú k dispozícii informácie, kto je váš najbližší pneumológ, a verím, pretože aj keď nás je nedostatok, pľucná fibróza je tak akutná chorobná jednotka, že verím, že sa k nám včas dostanete, ale v prvom rade vy